Drahí bratia a sestry, žijúci zasveteným spôsobom života. Ako každý rok, aj tento rok dňa 2. februára na Sviatok obetovania Pána, chceme ďakovať Pánu Bohu za dar každého jedného povolania, ktoré je Božím darom a ktoré si práve na Sviatok obetovania Pána pripomínate vy všetci, ktorí ste Pánu Bohu povedali svoje áno na jeho pozvanie. Keďže nemôžeme spoločne sláviť pri eucharistickej obeti, ďakovať a prosiť o pomoc do ďalších dní, nemôžeme sa zísť v našej katedrále, chcem aspoň takýmto spôsobom vyjadriť svoju vďačnosť všetkým vám, ktorí svojím zasveteným štýlom života konáte službu Pánu Bohu i blížnym. Svätý Otec v roku zasveteného života, ktorý začal v novembri 2014 a skončil v novembri 2015, napísal vo svojom liste, ktorý vtedy venoval zasveteným, napísal aj tieto slová. Tam, kde sú rehoľníci, tam je radosť. A naozaj všetci máme v živej pamäti jeho návštevu tu na Slovensku, keď v katedrálnom chráme svätého Martina v Bratislave pri stretnutí s biskupmi, kňazmi a tiež zasvetenými a aj seminaristami, práve keď hovoril o tom, ako my, vysvetení služobníci, by sme mali prednášať svoje príhovory, svoje kázne, vtedy Svätý Otec rozosmial všetkých prítomných, keď poukázal na vás, milé reholné sestry, že často práve vy ste obeťou dlhých kázní. Chcem povzbudiť všetkých vás, aby tá iskra, tá radosť, s ktorou ste sa dali do služby Pánu Bohu a blížnym, aby sa nevytratila z vášho života. Sme svedkami toho, že za ostatné 2 roky osobitným spôsobom pociťujeme deficit práve radosti v našich vzťahoch. Vy ste tí, ktorí môžete veľa urobiť pre to, aby táto radosť nechýbala v našich medziľudských vzťahoch. Želám vám aj do ďalších dní, týždňov a mesiacov tohto roka, aby ste všade tam, kde sa objavíte, boli nielen svedkami Ježišovej čistoty, chudoby a poslušnosti, ale aby ste vnášali radosť do života, ktorú tak veľmi potrebuje každý jeden z nás. Na záver tohto listu chcem povzbudiť všetkých vás k tomu, aby ste teda ku tej obetavej službe, ktorú konáte vo svojom zasvetení, aby ste vždy primiešali aj štipku tejto radosti. K tomu vám vyprosujem aj Božie požehnanie. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.